Milí piatáci, dobrý deň. Pozdravuje vás profesor Ivan Ječmen na 7. lekcii 5. ročníka, kde nacvičujeme násobenie a delenie zlomku prirodzeným číslom n. Na minulých hodinách sme mali dve menšie lekcie, kde sme mali učenie, znamená, ako sa násobí a ako sa delí prirodzeným číslom nejaký zlomok, kým na dnešnej hodine si trošku nacvičíme, aby sme videli na rôznych úlohách, ako sa také vedomosti uplatňujú. Tak pozrime si najprv číselné príklady, ktoré som vám pripravil. Cvičenia myslí sa na klasické násobenie. Znamená, prvá úloha 8 pätín krát 6. Najprv si zopakujme, ako sa prirodzeným číslom násobí zlomok. Vždy aj vždy násobíme čitateľa, nikdy menovateľa. Čo znamená? Najprv pozrieme, či by sa náhodou tento menovateľ za šestorkou nemohol skrátiť. V tomto prípade sa nedá. Čo znamená, že máme 8 krát 6, olomené 5. V tomto prípade toto je 40 aj 8 pätín. Príklad ako príklad vôbec nebol ťažký. Jedine, čo sa musí pozrieť, je, koľkokrát môže petorka zísť do 48. V tomto prípade odpoveď je 9. 5 raz 9, 45. A zostáva nám ešte 3 pätiny. Jeden dobrý príklad za zohrievanie. Potom máme 2,5 tretín krát 4. V takomto prípade môžeme na rôzne spôsoby robiť. Môžeme napríklad touto štvorkou najprv vynásobiť dvojku, potom násobiť napríklad petorku, ale to, čo je oveľa múdrejšie podľa mňa urobiť, je najprv toto tu zmiešané číslo, ktoré ani nie je celkom napísané po pravidle, pretvoriť do tretín a potom im násobiť. Najmä 3 raz 2 je 6, plus 5 máme 11 tretín. Teraz, keď násobíme, máme tzv. Čistú situáciu, kde môžeme pozrieť, či sa táto trojka nebude krátiť so štvorkou. Keďže krátenia nie je to, znamená, že máme 11 krát 4 tretín, toto je 40 aj 4 tretiny. Ak chceme, znovu sa môžeme zabávať, koľkokrát trojka môže zísť do 44. Keď by toto bolo napríklad 45, toto by bolo 15, ale keďže nie je, to znamená, že máme 14 celých aj 2 tretiny. Pozrime sa na následovný príklad. Máme jedno delenie. 28 pätín delíme na 4. V tomto prípade čitateľ sa dá podeliť na 4. Takže píšem po definícii, ako to vyzerá. 28 delené na 4, toto je 7. A ak máme 7 pätín, to znamená, že dokonca máme 1 celé aj 2 pätiny. Pozrime ďalej. 1 celé 3 pätiny delíme na 2. V tomto prípade 5 raz 1 je 5 plus 3, toto je 8 pätín. Delíme na 2. Keďže sa 8 dá podeliť na 2, príklad vôbec nie je problém. Vypadá, že máme 4 pätiny. No, pozrime tento nasledovný príklad. Nasledovný príklad je nešikovný skrze nasledovného. Ak sa 7 dvanástin má podeliť na 3, to znamená, že sa tento príklad na oko nijako nedá urobiť, lebo 7 sa nedá podeliť na 3. Medzi tým, čo bola na hlavná pointa lekcií delenia zlomku. Ak sa zlomok, to je čitateľ, nedá podeliť daným deliteľom, v tom prípade rozširujeme zlomok a schádzame do problematiky. A to je, ktoré číslo máme teraz tu uplatniť, aby sme dostali taký zlomok, ktorý sa podeliť dá. V tomto prípade s dvojkou nejako nemôžeme intervenovať, lebo 2 raz 7 je 14, 14 sa nedá podeliť na 3. Prejdeme na následovné číslo, 3 krát 7 istotne bude môcť, takže
Keď rozšírime s trojkou 21 36 sa dá podeliť na 3, lebo 21 delené 3 je 7. Chcem tento príklad urobiť na druhý spôsob, čisto, že by sme si uvedomili jednu vec. A to je, že bez ohľadu na to, že toto rozširovanie zlomku na veky bude robiť, môžeme si uvedomiť jednu druhú vec. Že intervenciu nemusíme robiť na samom zlomku. Intervenciu môžeme robiť aj na samom deliteľi. Pozrite toto. 7 dvanástin, keď sa delí na 3. Čo je inverz od trojky? Inverz od trojky je 1 tretina. Ale ak robíme inverz deliteľa, v tom prípade musíme urobiť aj inverz samej operácii. Inverz na operácie delenia je násobenie. Čo znamená? 7 dvanástin sa bude násobiť s 1 tretinou. A teraz direktne z tejto dostávame 7 36. Keď pozrite na tieto dva príklady, bez hľadu, že sú malé, krátke, oni vám strašne veľa toho vravia, ako si pomôcť v praxe. Ostáva na vás, čo vám je ľahšie. Či vám je ľahšie rozširovať zlomok, alebo vám je ľahšie obracať na inverz. Výber je v každom prípade vás. No, za koniec máme jeden trošku ťažší príklad, kde od 2,5 tretín treba odčítať 5 polovic, ktoré násobia zátvorku, v ktorej máme jednu polu minus 0,1. Príklad nie je taký ťažký, ako čo sa na prvé oko zdá. Robí sa o tom, že si musíte uvedomiť nasledovné. Bez ohľadu na to, koľko vás teraz tuto lákalo od 2,5 tretín odčítať 5 polovic, to nieko nesmiete robiť, lebo priorita operácií sa vie. Najprv sa násobie delí, potom sa len ščituje, odčituje. Čo znamená, kýmkoľvek 5 polovíc nevynásobí výsledok tejto zátvorky, toto robiť nesmiete. Ideme najprv pretvoriť všetko, čo sa pretvoriť dá. 2,5 tretín, toto bude 11 tretín, minus 5 polovíc a v zátvorky. Ohľadom na to, že je toto 0,1, toto bude 1 desatina, môžeme využiť príležitosť a túto jednu polovicu napísať ako 5 desatín, odčítať 1 desatinu a hneď túto dostávam 4 desatiny. Čo znamená 11 tretín minus 5 polovic krát 4 desatiny. Môžeme teraz na tvári miesta hneď skrátiť. 5 aj 10 sa kráči, tuto zostane 1, tuto zostane 2. 4 aj 2 sa kráči, tuto zostane 1, tuto zostane 2. Keď sa trošku lepšie pozrie, toto je jedna jednina a toto sú dve polovice. V každom prípade to je 1. Čo znamená, že teraz od 11 tretín máme odčítať 1 celé. A to znamená, že dokonca od 11 tretín máme odčítať 3 tretiny a toto, keď sa odčíta, budú 8 tretín. 8 tretín, toto je 2,2 tretiny. A ako čo vidíte, príklad naozaj nebol vôbec taký strašný, ako čo je. Kde bol dôraz? Dôraz je najprv vedieť poradie operácií, že musíte dočkať s týmto odčitovaním, kýmkoľvek nezakončíte zriadenie zátvorky, je násobenie 5 polovic so zátvorkou. Čísla sú narichtované tak, že keď sa toto tu postaví 5 polovic krát 4 desatiny, že z tohto vypadne 1 celé. Vypadlo, že sme týchto 2,5 tretín ani nemuseli pretvárať, hoci vôbec neškodilo, lebo raz, keď sme mali, že 1 tretín minus 1, vidí sa, že to je 1 tretín minus 3 tretiny a potom veľmi ľahko sa vidí, že to 8 tretín, to je 2,2 tretiny. No, pozrime sa napríklad na cvičenie B. A cvičenie B vás má naučiť len jedno. A to je pravidelne vsadiť číslo do vzorcu. Ak je A 4 sedminy, treba vypočítať 5 krát A.
alebo ak je B12, 11 čin, vypočítať B9, 9. No tak pozrime sa, o čom sa robí. 5 krát 4 sedminy. Toto je 5 krát 4, lomené 7, pretože sa 5 krát 7 skrátiť nedá. Aj máme 20 sedmín. Toto tu je 2 celé aj 6 sedmín. Ideme ďalej. Treba vypočítať B delené 9. V tom prípade máme, že 12 jedenástin máme podeliť na 9. Teraz práve prichádzame do tej filozofie, čo sme vysvetľovali túto nižšie. V tomto prípade dosť je ťažko nájsť číslo, s ktorým vy teraz máte ponásobiť 12 tak, aby bolo deliteľné z 9. Poľkomu to ani nie je tak ťažko. Napríklad môžeme ponásobiť s 3, lebo v tom prípade dostaneme 36 a 36 sa istotne dá podeliť z 9. No predpokladajme, že sú čísla také, že to nemôžeme nájsť nijako. V tom prípade jednoducho obráčime celú rozprávku na inverz a môžeme sa počať ihrať skrátenie. 11 za 1 sa nijako nedajú skráčiť, tu o kráčení nie je to ani húdky, ale v každom prípade 12 a 9 sa dajú skráčiť, tuto bude 3, tuto bude 4 a dostávame 4 jedenáctiny krát 1 trečinu. Situácia je čistá, v tomto prípade viacej kráčenia nemôže byť. Rezultát sú 4 30 trečiny. Ešte raz, čo je poenta lekcií? Okrem čo sme si precvičili, to je už nám viac menej známe pojmy. Majte na zreteli. Keď sa delí zlomok celým číslom, môžete ísť na tzv. Rozširovanie zlomku, kde potom čitateľ podelíte, alebo ak vám je to ťažko nájsť, jednoducho zvrtnite deliteľ na inverz, ale nezabudnite aj operáciu delenia položiť na jeho inverz, to je násobenie, a v tom prípade môžete krátiť, ak sa dá, ak nie, direktne robíte výpočet. Pozrime sa napríklad slovné úlohy. Prvá je naozaj jednoduchá. Prvý vypočítač 3 štvrtiny z 28. Čo znamená z 28? Pa to znamená, že jednoducho, keďže 3 štvrtiny sú menšie ako 1, to znamená, že náš výsledok bude menší ako 28. Otázka je len koľko. To znamená, že najprv by sme museli tých 28 podeliť na 4 a potom vynásobiť z 3. Medzi tým, prečo by sme to robili na dva vrhy, ak to môžeme urobiť jedným? 28 napadneme zlomkom 3 štvrtiny. Aj čo dostaneme? Skráti sa 4 28. Tuto bude 7, tuto 1. Aj máme 3 krát 7, 21 celé. Nasledovná úloha. V triede sú 32 žiaci. Z toho sú 3 osminy dievčatá. Koľko je chlapcov a koľko je dievčat v triede? V tomto prípade normálne, že sa budeme vodiť istou touto cestou, ako čo sme robili túto. Ale ohľadom na to, že máme vypočítovať aj dievčatá, aj chlapcov, nebolo by zle, že by sme videli, aká časť chlapcov dokonca činí celú triedu. Ak sú dievčatá 3 osminy a toto je celok, to znamená, že od celku, to je 8 osmin, keď odčítame 3 osminy, dostávame, že máme 5 osmin chlapcov. A teraz je ľahko. Tuto robíme 3 osminy z 32. A tuto robíme 5 osmin z 32. 8 je 32, keď sa skráči. Tuto je 4, tuto je 1. 3 x 4 je 12.
А тут ќе се скрачи 32,8, тут е 4, 5 крај 4 е 20. Ако ќе видиме, дјевчат е 12, хлапцов е 20. Могло се робити ќе инак. Могли сте, например, ви почитати лен колко е дјевчат, а потом од 32 очитат 12, а тенто би сте уробили едну добру скушку, а би сте видели, же ваш випочет е до конца пресне. Така же улога е дост заимала. Позиме се, например, на таквуто улогу, ако човек еќ пешијак преје 4,2 третини километра за едну годину. Колко преје за 3 години? Улога е веми логицка, лебо чо е нам в улога дане? Нам е дане јего рихлост погибу. Нам е на 4,2 третини километра, то е за едну годину. А ако се ме веќеќ колко преје за 3 години, так то насобиме с 3. А е доставаме 14 третин крат 3. Тото су уеште числа нарихтуване так, же са тието тројки пекне покраќе. А доставаме чистих 14 километру. Маме контраулогу, која рави такто. Пешјак преједе 6,2 километра за 6 години. Колко преједе за 5 години? Тото се можеме послужити шеткими тимето способни че сме робили дрио. Аби сме, например, туто достали колко он преде за едну годину, нормално же би сме тихто 6,2 километра мали подјелит на 6. А колко достанеме за 5 години, па потом будеме насобити с 5. Намена, прво дјериме за 6, потом насобиме с 5. То знамена, в прекладе, же 6,2 насобиме с 5 шестин. А терази лјахко. 6 раз 7 42, а и 2, тото е 44 седмини, крат 5 шестин. А тера глядиме, аби сме скрачили, то че се скрачи, да. 57 су прво число, ту се скрачи не да нијако, али зато 44 е 6, тото се да. Ке се тото скрачи с двојко, туто буде 3, туто буде 22. 22 раз 5 е 110, а туто маме 20, а и 1. А тера се позриме, колко крат може 21 зинс до 110? Отповед е 5 крат, значи 5 целих, а и зостало еще 5 21. Знамена, толко то преиде за 5 години. Последна улога е преца трошку зложичејшија, але пречитаме, а уробиме помали. Еден цестујуци преиде за 4 години 5 девечин вздјаредности меѓу местами. А други за 5 годин преиде 2 третини теј исте вздјаредности. Кто преиде вјацеј за 1 година? Почеток улога не е таки чашки, но, аби сме поровнали тихто двох цестујуцих, будеме се муси прецрен трошка поусилувач. Позвиќе терас на чо мислим. Знамена. Отаска е, кто преиде вјаце за едну годину? Чо знамена, же ви најпро мусиме ви почитач, колко преиде први цестујуци? Ако он цестувал 4 години, то знамена, же са 5 девечин маа поделит на 4. То знамена, же са 5 девечин буде насобич с 1 четвърчином. А то знамена, же будем имати 5 36-ин. На 5 36-ин километра, то е алибо обзјалености, ја ми имаме пресни чие километра, за 1 годину. Други цестујуци, две третини вздјарености преиде за 5 години. Чо знамена две третини? Са насобја с 1 петчино,
А то знамена, че имаме две петнаестини за една година. Ајде да видиме подари, красни приклади скончени, али на нешто си не е. Лебо. Ми мусиме веќе што прешил вјаци. Одамна тоа аке су числа, че тут имаме 5,36, а тут 2,15. Ви немаше друге виходиско, але тото поромнач директно. Под директни знамена, же мусиќе наесть НСН за 3,15. Тоа знамена, же терас уробиме класицку улогу, где почнеме делич. 36 на 2 je 18, 15 prepišeme. 18 na 2 je 9, 15 prepišeme. 15 je 9, sada je u podjelic 3, tu to buđe 3, tu to buđe 5. Znovu možeme trojko, tu to dostaneme jednotku, petorku prepišeme, a mame tu to 5. Čo znamena, že? 2 krat 2, krat 3 krat 3, krat 5. 2 krat 5 je 10, a 2 krat 3 krat 3, toto je 18. 18 krat 10, toto je 180. Čo znamená, že spoločný budú 180. Ale teraz bude zaujímavé vidieť, koľko je to dokonca 180. 36, to je 6 raz 6, to je práve toto tu. 2 raz 3, 2 raz 3. To znamená, že nás zostáva táto petorka. Násobíme späť. Aj máme 25. Druhá rozprávka, druhá strana, 15. 3 raz 5 je 15, keď pokrieme, tak vidíme, že máme 4 krát 3, to je 12. Tuto bude krát 12, tuto bude krát 12, a naraz máme 24. Ako čo vidíte, tieto dva výsledky sa rozlišujú len za jednu malú 180. Čo znamená, že prvý cestujúci prešiel viac. Nastavljam sa, že sme dosť pomohli v takomto prípade, a že vám toto rozjasnilo mnohé ako teoretické, tak aj praktické strany, ako násobenia, tak aj delenia zlomku prirodzeným číslom. To, čo je najvážnejšie každej lekcii. Bez ohľadu, koľko dobre rozumiete, bez ohľadu na to, koľko sa vám príklady páčia, musíte precvičiť sami. Čo je vaša domáca? Máme zo pár klasických príkladov. 5 osmín krát 4, 6 deväťín delené 4, 3,4 päťiny delené 2, 1,9 sedmín krát 2, aj 2 slovné úlohy. To je slovné úlohy. Od súčinu čísel 2 trečiny 6, odčítať ich podiel. Čo znamená, budete mať dve zátvorky. Aj od súčinu čísel 2 trečiny 6, odčítať ich súčin. Aj tuto budete mať zátvorky s tým, že tuto zátvorky bude podiel a tuto zátvorky bude súčin. Toľko na dnes. Verím, že ste užívali. Vidíme sa na sledovnej lekcii a dovtedy vás pozdravujem. Dovidenia.